Podcast Bardia Káčer. Rozhovory o politike a nielen o nej. Existujú relácie a formáty, ktoré majú letné prázdniny. My sme aj letné prázdniny nemali ani v tom právom, ani v tom ľavom slova zmysle. Aj sme nahrali pár podcastov a hlavne sme mali príležitosť stretnúť ľudí, či už na Českom metronome, alebo na krednických egoch, alebo na pohode a boli sme radi, že sme tú príležitosť mali. No a dnes už opäť sedíme v štúdiu, aby sme nahrali 22. regulárny diel podcastu Bardy and Káčer. Moje meno je Peter Bardy. A ja som Rastislav Káčer. Srdečne vás pozdravujeme, aj teda vo videoformáte sme veľmi radi, že sa na nás môžete dívať, nie preto, že by sme sa chceli ukazovať, ale preto, že sú medzi vami ľudia, ktorí sa chcú na nás pozerať a my, my radi plníme, plníme tieto priania. Pozeral som, pozerali sme si tie témy, o ktorých sa dnes budeme rozprávať a začneme, začneme témou naozaj aktuálnou, Robert Fico v Múzeu holokaustu a ja som si, ako keby že, priznám sa, že ja som v, z tých vecí, ktoré tam odzneli a ktoré boli zásadné, tak som do polovici s Robertom Ficom súhlasil. A on tam povedal tú vetu, že na Ukrajine bojujú neonacistickí vojaci, ale niečo v tom zmysle a ja si hovorím presne tak. A spomenul som si na toho šéfa tých Wagnerovcov s tými Hakenkreizmi a s tými označeniami SS a s tými Totenkopfmi. A, a naozaj proste tam určite bojujú aj nejakí neonacisti, lebo však ľudia sú rôzni a hlásia sa vo svojom voľnom čase a v súkromiku k kadejakým odpornostiam a zbiesilostiam a bohužiaľ aj k neonacizmu. No ale že potom to Robert Fico otočil a doplnil to teda tým, že že vlastne denacifikácia Ukrajiny, ten ruský narratív, táto obrovská lož, ktorú Putin používal na, na ospravedlnenie bezprecedentného útoku na e, Ukrajinu, že to, denacifikácia Ukrajiny bola ako keby jeden z dôvodov pre začiatie vojny. A, a, to už bolo niečo, čo, s, čím sa, s čím sa nedá súhlasiť, čo musí slušného človeka poboriť. Hm. No, keď si hovoril o tých prázdninách, však dva týždne sme nenatáčali a ja som pred dvoma týždňami asi presne takto v stredu odchádzal do Prahy na Globsega a odtiaľ na takú nordickú túru a priznám sa, že za tie dva týždňa mi to trošku chýbalo, ale za tie dva týždňa a snažil som sa robiť také malé screenshotky z tých udalostí, ktoré sa udiali, sa toho nazbieralo toľko strašne veľa. A súhlasím s tým, že táto udalosť, toto, toto vystúpenie, pri pr príležitosti pripomenutia si výročia holokaustu, alebo medzinárodného holokaustu v sredí, že, že bolo mimoriadne odporné. Že to, to naozaj bolo mimoriadne odporné. Na jednej strane e, viem, že Robert Fico nie je nejaký antisemita. Že on v tomto je úplne normálny človek a vždy systematicky hodnotovo pripomínal holokaust a tak ďalej. Hlásil sa k tomu. Ale toto, čo tam zaznelo, to... to to naozaj je na, na, na pokraji akéhokoľvek morálneho hnusu, šialenstva, čohokoľvek. Až, až som rozmýšľal, že, že čo sa stalo tomu človeku. že Či je, či je totálne šialený, že či prešiel nejakými psychickými zmenami, ktoré z teba urobia blázna, alebo, že či si už také bezhodnotové cynické hovado, že ti je úplne všetko jedno. A neviem, nemám na to odpoveď, len som sa pýtal. Mm -hmm. Keď som toto počul a pýtal som sa sám seba. Pretože v každej krajine a v každom spoločenstve sa nájdú ľudia, ktorí sympatizujú s myšlienkami nacizmu neonacizmu. U nás sme mali kotlebu, boli za to odsudení ľudia, úhrikovcov sme takých mali. Stále máme sú v Európe. Hlasajú če? také politické idei jednoducho a boli za to odsúdení. Je to trestný čin. Popieranie holokaustu a, a, hlásenie sa k ideám fašizmu. A napokon... Naozaj každej spoločnosti takéto individuá nájdu problém je vtedy, keď idei neofašizmu sa stávajú programom politickým a ak teda na Ukrajine hovoríme o neofašizme, tak neofašizmus je, a už to zaznelo od mnohých a mnohokrát, ktorí sú naozaj, sa tým zaoberajú aj ako teoretici, ako praktici, neofašizmus je útočiaci ruský režim. Režim ako taký. Ani nie individu. A tu ani ide o útky na zvitetovanými ano. výložkami nacistickými, inšpirovaný uh, hitlerovským Nemeckom. Tu ide o to, že celý režim putinovský je postavený na ideách neofašizmu. A každému poslucháčovi, keď si dá bežne do Google, čo je definícia fašizmu, tak keby tam bolo 10 tých bodov, neviem koľko, je ich viacero tých definícií. Tak 11 sedí. Tak 11 sedí z nich jednoducho. Čiže áno, Robert Fico má pravdu, že na Ukrajine bojujú neofašisti, akurátne neofašisti v ruských uniformách, a namiesto hákových krížov majú ZK, jednoducho, a a, po, a všetky princípy, na ktorých aj naša suverenita a na ktorých naša bezpečnosť stojí. Čiže to vyjadrenie tam, to, to Lenže pozri, za tie dva týždne, možno tu mám screenshoty mnohých, nieže jedného, len v seredi pri tejto príležitosti, mnohí vyjadrení, či už z jeho obľúbených youtube individuálnych videok, alebo pri rôznych iných príležitostiach aj pri podpise tej deklarácie o zahraničnej politike, kde kedy otvorí ústa, nič iné z nich sa nevalí, len ruská kremelská propaganda ako z handbooku Gajeru alebo FSB alebo ktorékoľvek ruskej spravodajskej služby. Bohužiaľ. Inak toto na tebe obdivujem, že ty dva týždne alebo týždeň sa túlaš po severnej Európe, fotíš polárnu žiaru, posielaš mi fotky kvalitných jedál a ja <laughs> sedím v práci nervózny a kúkam na to, jak si to užívaš. A ty popri tom celom, popri tom krásne užívaní si nádherných chvíľ, si screenshotuješ proste vyjadrenia, že tento tvoj systém pripraví na naše, na naše relácie. Ja obdivujem, som ti za že nekonečne vďačný. A to je nielen jeho, pozrej, aby to nevyzeralo, že ja som nejakú úchylak zaujatý nejakou konkrétnou osobou. Mám tu veľa screenshotov, takisto z americkej predvodnej kampane a z mnohých iných. Jednoducho, čo ma zaujíma, urobím si screenshot, aby som na to nezabudol, lebo som, pravda, už ten mozog začína časom mať iné priority a už si potrebuješ ukladať to do tých šupličkov, lebo inak na to potom pozabúdaš. Ale pravda je, Norsko je veľmi inšpiratívna krajina. Okrem toho, že to je veľmi funkčná krajina, je vidno na rozdiel od Ruska, ako môžeš využiť prírodné súroviny, ktoré máš. Ale zároveň aj to, že máš všade pokrytie signálom. Jednoducho, kdekoľvek cestuješ. Aj v relatívne odľahlých oblastiach máš celkom dobrý signál. Čiže človeka to zvádza jednoducho večer pred spaním v stane, pretože spávame v stane na streche, a výhoda, na, streche auta. nevýhoda, na streche auta. A výhoda nevýhoda toho je, že keďže máš relatívne malé auto a, na, a ten stan je relatívne malý a zotmie sa už o 8 alebo o pol 9, tak ako posedávať vonku, začne ti byť zima, no tak musíš do toho stanu vliezť a tam ležať. A keď v ňom ležíš, no tak ješ, nemáš veľa opcií, čo robíš, no tak už starší chlapi Ostaňme pri, tej, listujú, pri tom listujú <laughs> Ostaňme pri tom screenshotovaní. Ty si tam inak otvoril jednu veľmi zaujímavú tému. Čo sa s Robertom Ficom stalo? A že či sa zbláznil, tak... alebo, alebo niečo podobné. Toto je naozaj, že regulátor... Ja to môžem povedať, pretože no. on povedal o mne, keď sme robili briefing z... Jurom Rizmanom v Prahe minulý október to bol, uh -huh. tak on bol z toho veľmi pohoršený, predvolal si holandskú veľvyslankyňu, uh -huh. tu pamätáš sa, u uh -huh. uh -huh. uh -huh. taký bordel a povedal, káčer s Rizmanom sa museli zblázniť. Čiže ja by som ani nemal mať tú zdvorilosť a povedať, že Robert Fico a povedať, ty Fico sa zbláznil. Ty, nemáš, ty nemáš, túto prehnanú zdvorilosť. Uh, ty to pomenúvaš pomerne, pomerne jasne a zrozumiteľne. Ja si myslím, že každému je jasné, ako to myslíš. Uh, a ja sa chcem skôr ešte vrátiť ako keby k vecnej veci toho celého, že potom tom zranení, ktoré utržil hmm. od 15. mája, a ktoré prežil v podstate do veľkej miery zázrakom a tým, že bol naozaj v skvelej kondícii, čo, čo, čo bolo všeobecne známe a čo aj rád opakuje. Ja si pamätám, keď robil tých tisíc klikov s vojakmi 5. pluku špeciálneho určenia v Žiline, behával s Gerím, so svojím psom a s so ochrankármi po pohrádzi, kde Miša Kovači čas Marky bývalého moderátora nazval hajzlovým pavukom a tak ďalej, že, že, ako keby ten Robert Fico si dával záležať na tom, aby bol, aby bol vykreslovaný. Vždy bol, vždy bol a vždy bude. Uh, ale po tom zranení, ktoré utrpel v fyzickom zranení, hmm. bola normálne na, na stole, bola samozrejme prirodzená otázka aj o psychického zdravia. A viem, že... Alebo respektíve viem. V čase, keď ho prevažali z Banskej Bystrice do nemocnice svätého Michala, a respektíve do domáceho ošetrenia, tak uh, prenikali informácie, že, že utrpel, alebo že mohol utrpieť veľmi silný posttraumatický šok. A že... Nikto nemá z tých ľudí, s ktorými som sa rozprával, nikto nemal informácie o tom, že by podstúpil odbornú pomoc, alebo že by prijal odbornú mm. pomoc. A ja teda, ako keby, že nie som odborník na psychiatriu a duševné zdravie, ale prežil som si niečo menšie, ale podobne bolestivé po vražde Jana Kuciaka, keď som si pripúšťal, že zraniteľnosť novinárov a moju pozíciu šéfa ktorý v tom mojom vtedajšom vnímaní tej udalosti nedostatočne chránil svojho podriadeného a ten podriadený prišiel o život vďaka práci, ktorú robil. A mňa to veľmi bolelo. A trvalo nejaký čas, kým som sa s tým, ne, netvrdím, že vysporiadal, ale naučil žiť, ale bol to naozaj doveľ, veľmi to ovplyvňovalo moju vtedajšiu kondíciu, moje vtedajšie uvažovanie, bol som unavený a naozaj som sa veľmi trápil. A teraz, ak v tomto setape, ktorý môže byť že ešte v, oveľa horší, lebo Robert Fico žije s pocitom, ktorý je s najväčšou pravdepodobnosťou a s so istotou oprávnený, že atentátnik Cintula ho prišiel zavraždiť a vystrelal na neho proste štyri náboje, tak on s týmto pocitom žije, že zrazu je to krehká bytosť, ktorá je smrteľná, aj keď teda prežil, chvala pánu Bohu. A nesie si túto, túto, strašnú traumu v sebe a môže to do veľkej miery determinovať jeho aktuálne správanie. A ja som presvedčený, že ak má posttraumatický šok, a ja by sa, teda nie som odborník, ale na základe toho, čo som sa rozprával s ľuďmi, ktorí veciam rozumejú, ja by že tam nejaká takáto forma posttraumatického šoku môže byť, tak to môže byť nebezpečné nie len pre Roberta Fica, ale tým, že je v takej pozícii, aké je, tak je to mega nebezpečné pre celú krajinu pretože to môže vo veľkej miere, a zrejme, aj ovplyvňuje, a zrejme to aj ovplyvňuje Roberta Fica v jeho, v jeho politických postojoch. A teraz, keď bol, mm. ešte doplním, teraz, keď bol v handlovej, lebo napriek tomu, že no. on ako keby nemá veľkú potrebu sa k tomu, k tomu incidentu vrácať, to aspoň deklaruje, a vytlkať z toho politické body, čo tiež iba deklaruje, tak prišiel do, do handlovej necelo 4 mesiace po atentáte, aby tam... A teraz pôjdem podľa programu úradu vlády, aby tam otvoril zrekonštruované priestory strednej odbornej školy, aby sa stretol so županom treničanského kraja, ktorý je za smer. A, a tretí bod tam bol návšteva nejakej firmy na chov rýb, ktorá vznikla na, po likvidácii alebo po utlmení ťažby v, v Bani. No a teraz keď jeden z tých eventov, keď končil, tak novinári odchytili Roberta Fica, pýtali sa ho, či má traumu. A budem parafrazovať, že, hmm. že nemám traumu z tej udalosti, z toho atentátu, ale mám traumu z práce novinárov a opozície. A úplne to otočilo. Hmm. Že ja si naozaj myslím, že, že to je téma, ktorá, neviem, či úplne patrí do verejného priestoru, ale tak sme to, sme to načali, že duševné zdravie a kondícia predsedu vlády po atentáte a ak, sa, ak si ak naozaj nemá, ak mu nikto s tým nepomáha, tak to naozaj môže byť Veľmi vážny problém, lebo to si pamätáme aj po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej a potom ako podal demisiu, tak boli, boli zdroje, ktoré hovorili, že, že neúplne triezvy kráča e, priestormi e, centrály smeru na sumračnej a ľudia sa, e, pýtajú, ľudia sa sami sa pýtajú, či sa nezbláznil. Čiže tieto stresové situácie môžu aj u Roberta Fica napachať paseku a, a tým, že to nie je úplne radový občan tak tú paseku si môžeme zlizúniť všetci. Vieš, ja nechcem tu špekulovať a nemám dizertáciu ani z psychológie, ani z psychiatrie, určite nie. Čiže nie som kompetentný ani oprávnený. A v princípe je to úplne jedno. A môže sa stať a môže byť situácia, že krajina môže mať na čele človeka, ktorý svojím spôsobom zošalel. Ale to, to ma tak, ako by som povedal, to, to ma tak neznepokojuje ako to, že každá krajina musí mať mechanizmy, keby sa k takejto situácii došlo, ako sa s takou situáciou vysporiadava. Od toho je koaličná vláda. koaličnej vláde sú traja partnery. A od toho máš inštitúcie, ktoré majú na starosti spravodlivosť a vymáhanie spravodlivosti a nastolovanie spravodlivosti a tak ďalej. To, čo dneska vidíme na Slovensku, čo ma asi zrušuje, to, že Robert Fico povie, že on má predstavu o tom, ako by mal byť vyšetrený tento atentát. K tomu som smeroval. A jednoducho a povie, no ale s tým musí prísť ministerstvo vnútra a spravodajská služba, ale ja to už mám v hlave. No. A potom na to vidíš konzekventne, že v tejto krajine sa deje to, čo má tento človek v hlave. Pretože tak sa to deje. To povie a potom sa to tak deje. A to nie je v poriadku, to nie je normálne. Na čele spravodajskej služby máme človeka, ktorý na videu hovorí, ako tomu Kaliňakovi pichol tú vidličku do hlavy. Toto dajme na neskôr, dajme toho Pavla Gašpara neskôr. No, ja som sa chcel len vrátiť oblúkom trochu k tomu, že... Štát, ako základná funkcia štátu, je garantovať človeku, každému občanovi spravodlivosť. Nemôže sa každý starať o spravodlivosť, sám, to by bol divoký západ. to je jednoducho. A my zo zákona ústavne štátu dôverujeme do takej miery, že mu dávame možnosť obmedzovať naše občianské práva. To znamená narušovať naše súkromie odpočúvaním. Sledovaním, pretože veríme, že štát to robí len v takom prípade, kedy je to vo vyššom záujme. Je to v záujme nás všetkých. Dokonca mu dávame právo použiť násilie, pretože veríme, že ho použije len vtedy, keď je to v prospech nás všetkých a keď tým postihuje to. No ale zneužitie tohoto, takýchto veľmi subtilných a veľmi intimných pravomocí, ktoré občan dobrovoľne odovzdáva štátu veriacmu, to zneužitie, to je jedno z najväčších prehreškov demokracie, ktoré môže byť. Je to horšie ako korupcia, je to horšie ako čokoľvek, čo môže byť. Keď štát zneužije silové nástroje na vymáhanie práva, vymáhanie zákonov, keď toto zneužíva, tak toto je to najhoršie, čo v spoločnosti sa môže diať to už nie je potom demokratická krajina, to je normálna autokracia, ktorá vždy vedie do katastrofy. Presvedčili sme sa o tom miliónkrát aj my na našom území počas 50. 60. rokov komunizmu, počas fašistického štátu. Mnohokrát jednoducho je to vždy katastrofa. A toto, čo sa deje, není o tom len, že či premiér má jasnú myseľ alebo mu niečo tú mysel zatemnilo. Ale to, že inštitúcie nám zlyhávajú, že nám zlyháva systém. A všetko, všetko to, čo sa hovorilo v no, ten hlas je tá rozumnejšia alternatíva. No keď som si pozrel včera fotografia, to, čo rozprával predseda druhej koaličnej strany, najsilnejšej, Šuta Ještok a celá tá skvadra, ktorá za ním stála, počúvajúc z tieho hlúposti bez myhnutia oka, no tak vidíme tu jednotnú trojkoalíciu, ktorá toleruje akékoľvek výstrely od pása, akékoľvek nezmysly, ktoré produkuje premiér, či už uh, v, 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 záchvate nepričetnosti alebo v absolútnom záchvate cynizmu, lebo tým sme začali tou uh -huh. sredou a tým fašizmom. A jednoducho je, vytvoril sa tu systém, ktorý nemo tomu pritakáva. Aj ten... Uh, ten, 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 ten múdry slniečkár, druky, aj proste všetci jednoducho tam stoja ako múr za týmito nezmyslami, ktoré sa chrlia a lejú z toho vodotrysku nazývaného Robert Fico. No a toto je práve, že ty si to, ty si to povedal, že, že ten cynizmus Roberta Fica a že aký je ten Robert Fico, a teraz naozaj odliadnúť do toho, v akej je psychické kondície, je to úplne jedno, podľa mňa prestal byť takým tým technokratom, cynickým technokratom moci, mm. ktorý robil premyslené veci preto, aby, mm. aby buď získal, alebo upevnil si moc. Čiže on robí kopec nelogických vecí, ktoré mu v podstate škodia, ale robí ich na základe nejakých emócií, alebo na základe nejakých impulzov. Presne. všetky príznaky tomu, e e impulzívnosti, e šialené emotívnosti, nie, niečoho, čo s tebou kýva a máve, lebo to tam... Už aj keď sa snažil by si sa tú, tú kalkuláciu, o, o ktorej vravíš nájsť, už ju tam nevieš nie nájsť. Tam, Jednoducho, to... Nie, on povie na plnú hubu, na plné ústa, teda by som bol korektný, na plné ústa povie, že čakám, že ministerstvo vnútra alebo kompetentné organizácie alebo inštitúcie pripravia správu o atentáte, to je to, čo hovoríš, kde zrekapitulujú, čo všetko tomu predchádzalo, kto vyvolával to napätie celá tá opozícia štvavá a tie médiá šíriaca nenávisť a ten cintula je vlastne len obeť, je to predlžená ruka médií a opozície, ktorá stlačila spúšť. Takto to vidím ja a čakám na túto správu. No však to je ako vyhražať sa v priamom prenose opozícii a novinárom v podstate trestným stíhaním. Netvrdím, že sa to nikdy nedialo, ale vždy sa to dialo aspoň potichu. Že nikdy, nikdy tí politici, alebo teda ak áno, tak to bolo viac menej sporadické, ale dnes už to je normálne na plné ústa. Bývalý šéf analytického odboru na ministerstve kultúry v nedávnom rozhore povedal, že, že pán Machaj, alebo Machala, myslím si, že Macha, je to jedno, Hej. že sa mu vyhražal, že ak nebude robiť tak, ak má, že, proste, že ne, ne, ak nebude lojálny tomu manažmentu, ktorý je teraz na ministerstve kultúry, že on má známych na Siske. A on ho nechá sledovať to sme kde? a odpočúvať. To je socik jak blázen toto. To, je, ale nie, že, že to ani ministerskí úradníci si za socializmu nedovolili. Že toto si mohol dovoliť taký, že opitý predseda rolníckého družstva z nejakej hornej, dolnej... tak, pozri, hovoríme o nominátovi strany SNS, takže to splňa všetky kritéria, o ktorých hovoríme. Takže to je úplne poriadne. A tam by si nemali očakávanie. Ryba smrdí od hlavy. Je to ako keby tá vláda a krajina je v rukách naozaj veľmi zvláštnej znožky. A teraz poviem niečo, čo som, myslel, som si myslel ešte pred rokom, pred dvomi, že nikdy nepoviem, ale že je tu vláda, ktorá, a teraz nechcem povedať, že škodlivosťou e, voči systému alebo voči spravodlivosti, ale, min, ale aj personálnou kvalitou a kvalitou odvedenej práce a spôsobom riadenia štátu výrazne konkuruje, v mnohých veciach prevyšuje vládu Igora Matoviča. Hej, a teraz naozaj nechcem porovnať, že, lebo by to bolo nefér, že proste porovnávať toho Matoviča s tým, s tým Ficom v tých veciach korupcie a boja zo, zo, zo spravodlivosťou teda, proti nespravodlivosti a tak ďalej. Ale tá diletantstvo proste Fica a jeho koaličných partnerov vrátane členov vlády, už v niektorých aspektoch naozaj prevyšuje aj to, čo sme videli v tý, počas tých egotripov e, Igora Matoviča počas pandémie, a čo z môjho pohľadu dosť výrazným spôsobom ubližilo e, verejnej mienke a dôvery ľudí v inštitúcie a, a, v, a v štát, o čom si hovoril. Áno, áno, Len to bolo z inej strany. Áno, áno, určite Igor Matovič a jeho pandemické šialenstva bolo ťažké prekonať a vyvolávalo to naozaj dojem obrovskej nekompetentnosti, živelnosti a vôbec nefunkčnosti inštitúcií ako takých, pretože tomu človeku nikto nevedel postaviť hrádzu, nikto mu nevedel odolať, všetky jeho debilné nápady boli pretavené do reality. A vrátanie toho, toho nákupu Sputnika, ktorý podľa mňa bol naozaj nie len debilným nápadom, Zdivejším. ale aj v, v, v zákonom rozpore, ako môže predseda vlády rozhodnúť bez, bez čohokoľvek, bez, bez nejakého mandátu ano. vládneho alebo neviem čo, ano. to bolo individuálne rozhodnutie to, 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 a naozaj ten, ten pocit tej šialenosti, živelnosti a nefunkčnosti inštitúcií a systému bol obrovský. Teraz ja, ja mám ten pocit ešte posunutý do inej roviny. Posunutý do roviny totálnej nekompetentnosti, totálneho chaosu, plošného. Do to, to, totálnej iracionality, ktorá tu je. Jednoducho, postaviť sa do polohy, a videli sme to počas oslav SMP, kedy nikto, nikto jednoducho nepríde. Nikto tam nechce byť prítomný. No je to keď ústamie. tam je. Tam oslavuješ os, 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 vlastne to, že Slovensko sa postavilo za slobodu, zo so zbraňou bojovalo, za, za, za to, urobilo to, čo robia Ukrajinci, no, no. sami za seba a ty to oslavuješ s bračikovom s ruským veľvyslancom, kedy celý slušný svet sa od teba odvráti. Že tu doma sa správaš tak a robíš uh, veci tak, že celý slušný svet sa od teba odvráti. A, a cítil som, že poviem, nejakú klebetu uh, z, toho, z toho Globseku, na ktorý som išiel pred tými dvoma týždňami a Vždy boli hostia zvyknutí, že Globsec je slovenská vec, deje sa to na Slovensku, že to má nejaký nadregionálny význam, ale je to slovenská ano. vec. A teraz ne, ne, nebudem hovoriť, kto z tých významných top, top 5 hostí, tam, ktorí tam boli, a mali tam aj zásadné vyjadrenia, hovorím gender neutral, aby to nebolo jasné, uh -huh. či to bol muž alebo žena, tak keď sa komunikovalo s nimi, tak že nie, že, no, že by sme aj radi a že Globsec je fajn, ale že nie, že neprídeme. A potom volá šéf kancelárie v nejakom čase a hovorí, že to, ako viem to ako klebety od organizátorov, že no ale počkajte, počkajte, ale ten Globsek teda to nie je v Bratislave, to je v Prahe. A že áno, áno, však v Prahe, veď pod zaštitou Petra Pavla, českého prezidenta a tak. Až, aha, no dobre, to, tak to teda prídeme, lebo my sme mysleli, že to je v Bratislave. Uh -huh. Čiže, vieš, to, že sme krajina, ktorá sa dobrovoľne manipulovala sme do totálnej izolácie, Samoizolácia. kde každý slušný od teba jednoducho bočí, kde politika na všetky štyri strany končí jednou stranou s ruským ambasadorom. Neofašistického režimu. Neofašistického režimu, ako agresívneho neofašistického režimu. No tak, ako tá racionalita, aj celé to všetko, keby, keby aj čokoľvek urobilo sa dobre v tomto, tak to stráca akúkoľvek hodnotu. A to k tomu, že môžeš ty vyrobiť tisíc litrov veľmi kvalitného vína a tráviť celý rok nad tým, že si do toho investoval všetku svoju energiu, umenie a vyprodukoval si tisíc litrov toho najlepšieho di uh, divalpoličela. S čím to zriedíš? Ke, keď potom dáš do toho liter vyjazdeného motorového oleja. To som ti vďačný, že si dal olejo, lebo mi prišlo kadečo iné. Však, no? <laughs> tak, tak je to celé na nič. A dneska Slovensko, nielenže nevyprodukuje tisíc litrov tej kvalitnej amarone. jednoducho produkuje tisíc litrov žumpových sračiek. Z ja to toho pre... ešte leje ten motorový olej. Jednoducho. A to, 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 je, to je známka nelen nekompetentnosti, ekonomickej nekompetentnosti, lebo však to tiež tu mám v tých mojich ten týždeň. My ideme znižovať deficit, ktorý je historicky. Po roku ani len o euro neznížili deficit a mali na to všetky príležitosti, ale ideme ho robiť takým spôsobom, že, povieť, že no ale občan na to nedoplatí ale ideme zvýšiť dane na bankové na čo všetko, kde automaticky vieme, že sa to pretaví do zvýšenia cien, do zvýšenia poplatkov, do zvýšenia všetkého, čo každý jeden občan pocíti, ani za pána Boha. Proste tam není milimeter opatrení, ktoré by stiahli opasok vláde, verejným výtavkom a tak ďalej. Všetko ide na úkor občana. Čiže tu, keď sa chytíš od vážnych veci, ktoré sme povedali, ktoré súvisia so spravodlivosťou, tou vynutiteľnosťou práva vo vnútri, cez hospodárskú politiku, cez zahraničnú politiku. Je to zmes iracionality, nekompetentnosti, chaosu, odpudivosti, pretože tie vyjadrenia sú, sú také, že, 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 že o teba si už naozaj okrem Lukašenka, Putina a Orbána nikto ani bicykel pre Jednoducho no. tak to je. Vieš čo najvtipnejšie, že v podstate do tejto samoizolácie nás dostali politické strany, ktoré počas covidu boli proti izoláciám ľudí, ktorí boli chorí, alebo keď, keď, mohla sa tá choroba šíriť. Že, že v podstate odporcovia izolácií nás dostali do samozrejme. v izolácii. Zo slovenského národného povstania spravili sovietské slovenské národné povstanie. Hej, táto oslava to 80. výročia s tým Bračíkovom, keď tam vlastne nikto Hej, iný nebol. Hrozné. Francúzi oslavovali separátne, prístrečne. A všetci ostatní si to možno pripomínali v, ja neviem, v alebo kdekoľvek, ale nikto proste nebol, nikto fyzicky nebol v tej, v tej banskej bystrici. Čiže keď Robert Fico a tá jeho perepuť pritakávačov a tuto stojov hovoria o tom, že že vrátili slovenské národné povstanie ľuďom, tak ho vrátili komunistickej strane Sovietskeho zväzu a komunistickej strane Československa. To je... duchu komunistickej propagandy, ktorá tak. samozrejme vymazala všetky ostatných 30 štátov, ktoré podporovali povstanie. Francúzi, Bulhári, Rumúni, ktorí bojovali, tu zomierali, dodávali nám zbranie, podporovali nás vojensky, podporovali nás vojakmi v našom boji. A znova, pretože Robert Fico je mierotvorca, ktorý hovorí, že Ukrajina sa nemá brániť, Ukrajina nemá bojovať, lebo tým len predržuje konflikt. Máda. My sme do toho konfliktu aktívne vstúpili, pretože sme si bránili svoju česť, bránili sme si napokon svoje územie. Tu je treba si pripomenúť, že sme stratili Slovensko. Stratilo 30% ano, svojho viedňu. územia v peienskom arbitrážom v prospech fašistického Hortiovského, silašijovského nemecká a maďarská. Čiže toto bolo aj o tom vrátiť nám teritoriálnu integritu, vrátiť nám to, kde sme boli a zo zbraňou v ruke. A Robert Fico z tohoto urobí nejakú oslavu bračikovského fašistického rusko-sovietského festivalu. Neuveriteľné. Áno, on, on, v podstate vykastroval slovenské národné povstanie na posedenie pri samovare so súdruhmi, aby sa potlapkali, rozdali si medaile a opili sa lacnou vodkou v nalievanou dvojdecových pohároch a spievali si častušky, či už sovietské, alebo nejakým kvalitným slovenským ľudovou umelským súborom. A, a potom, keď sa vrátime k tej racionalite i racionalite, vidíš takú zmes racionálnych vecí, a možno, že to aj niekto racionálny vymýšľa, niekto sa snaží zachrániť tú reputáciu toho Slovenska, nejaký poradcovia, tak vymyslia tú troj, uh, troj, ako to bola deklaráciu, to vyjadrenie čítov, činiteľov, troch činiteľ, aj, aj. ktoré historicky sa už udialo kedysi dávnejšie, kedy sme mali nejaké sklony k deviácii a a ktorá bola lahučka oproti tomu, čo zažívame dneska, tak historicky sme mali takéto vyjadrenie troch ústavných činiteľov k zahraničnej politike. A racionálny zmysel to dáva, lebo pri tomto rozklade dôveryhodnosti Slovenska, tak nejaké formálne uistenie toho, že však máme normálnu politiku, ktorá nás viaže k našim spojencom, k našem hodnotovému svetu, v ktorom sme, to, to dáva zmysel, to je racionálne. A všetká racionalita je okamžite splachnutá ako vapkou, ako to blato z auta, tým, ako to Robert Fico uvedie. Pretože v tom, ako uvedie tú trojdeklaráciu, povie, no áno, ale Slovensko sa stavia ako suverénna krajina. Lebo v Európe dneska prevažuje jeden názor. Všetci presadzujú jeden názor. A ja to odmietam, presadzovať jeden názor. Ja si rozmýšľam, to, ináč to ma dosť zarazilo. Pretože poznám mnohých tých vysokých predstaviteľov v Európe, aj osobne, zažil som ich mnohokrát. A keď Robert Fico chce povedať, že ja neviem, poprvé zaražujú dve veci, že kto to teda ten názor predpisuje? Kto to jediný, je? Jediný, to to jediný je ten šorož, alebo kto to do ten, do, do ten jediný názor predpisuje? A teraz prezident Macron, kancelár Schulz, premiérka Meloni... Dánska sociálna demokratka, Frederiksen, fantastický speech odporúčam, ako fantastický ano. speech mala na Globseku. Sociálna demokratka, to je sociálna ano, demokratka. Áno, to... tento rustikálny neofašizmus slovenský. Uh -huh. A títo ľudia berú si od niekoho, od toho záhadného, kto tieto vyrába, nejaký ten tajomný fúzatý žid alebo kde skovatý v skrini, uh -huh. vyrába a oni tí ostatní, 28-2 teda 25 premiéry, prezidenti, neviem čo. Berú, že, víš, ako môže zo seba súkať takéto sprostosti? A ako sa nájde 20% ľudí, ktorí ti tieto sprostosti jednoducho žerú a, a, a tomu veria? Veď ako... ako nič, Rastio, Ako nič. Proste žijeme takú dobu, keď si politik môže dovoliť hovoriť barziakú blbosť, barziakú zhovadilosť, barziaké klamstvo, ale logicky ja, nezmysel. Tu je nieký imaginárny ano. priateľ, ktorý predpisuje 25 suverénnym silným, vplyvným premiérom, čo majú hovoriť. Oni to hovoria a tu zrazu vyliezol z lesa v slovenskom, no Fico nechodí v slovenskom kroji, premiér chodí v takom, prezident chodí v takom slušivom očovskom či ak aký to je. Aj Andrej má svoj kroj. aj ten ma šeličo, ogrom kroja. Tak tu to vyleze z lesa rustikálny demokrat sociálny, ktorý všetkých zmeť a povie, ja som tu suverén a vy ste všetci handry. No, lebo my všetci predsa dobre vieme, že už v 19. storočí protokoly sionských mudrcov odhalili to svetové sprísahanie židovských elít. Ja myslím, že to tu napísala ruská služba. služba. Cárska rúská, cárska tajná služba napísala konšpiráciu, ktorá bola postavená, ešte to boli vykradnuté proste staré rímske hey. texty e, a opisujúce... Tak okay, aj teóriu zahnivajúceho západu vymyslel. <laughs> konkrétny ruský mysliteľ, <laughs> ktorý potom bohužiaľ musel utiecť z krajiny a zomrieť na tom Rusku. Vieš, len tá iracionalita pre mňa je, že prečo my máme tohoto rustikálneho, sociálneho zlesa, vylezeného demokrata, ktorý si tak dá záležať na tom, aby bol iný ako tí premiéry, tých vyspelých krajín a, a prečo, keď otvorí ústa, permanentne zo seba chrlí ruskú propagandu ako z ruskej spravodajskej príručky. Proste není príležitosť. Nie je príležitosť. Či už v YouTube videku, alebo pri akýkoľvek oficiálnej príležitosti. Nikdy nepremešká tú príležitosť, aby si, keď môže otvoriť ústa, otvoril ich a leje zo seba ruskú propagandu. No. A ja mám na to teóriu. Ja si myslím, že toto je jedno z posledných štádií alebo toto je jeden z tých dôkazov, že ešte v ňom drieme kus pragmatického technokrata moci, hmm. pretože on po voľbách 2020 reálne stratil komplet celú, alebo, alebo veľkú väčšinu sociálno-demokratického voliča, alebo takého že liberálno-labicového voliča, alebo voliča meského typu, nech to voláme akokoľvek a ostalo mu na trhu, mu ostali v uvozovkách už len voliči antisystémových strán, sympatizanti hmm. s konšpiračnými teóriami, ľudia oklamaní konšpirátormi a manipulovaní proste dezinformačnými kampaňami, ktoré proste zahltili sociálne siete a títo neboráci sa tam stratili v tomto celom, uverili tomu a ustali uväznení v týchto bublinách, v tých sociálnych skupinách a nevedia sa z toho dostať. A vtedy si Robert Fico povedal, že OK, čisto pragmaticky, preskočím na tú, na tú neofašistickú, ľudáckú, e, konzervatívno-nacionalistickú, nech to voláme áno, akúkoľvek áno, propagandu. Áno, a on v podstate pospájal atomizovanú e, konšpiračnú antisystémovú scénu a z nej vytvoril čas svojho elektorátu. Bolo by nefér si hovoriť, že všetci Ficovi voliči sú, sú títo ľudia. No nie sú to všetci títo voliči. Teda všetci voliči nie sú z tohto spektra. Je tam, je tam výrazne pestrejšie spektrum ľudí, ale pravdepodobne rozhodujúca časť alebo, alebo časť voličov, ktorá má najväčšiu tendenciu preskakovať zo strany na stranu alebo nevoliť sú títo ľudia a preto im Robert Fico musí odkazovať tieto myšlienky, inak by ich odovzdal Štefanovi Harabinovi uh, ja neviem tým, tým nešťastníkom z ministerstva kultúry kde, kde rozprávajú o tom že homosexuáli idú vylúdniť Európu, lebo sa nerodia biele deti, Hej, toto je agenda ministerky kultúry Čiže táto Nie. ako keby že odporná, rasisticko, antisemicko, e, anti-LGBTQI e, anti propaganda, všet, tá, táto naozaj že nehoraznosť, ktorá je na úrovni možno 30 rokov, e, e, konca 30. rokov v Slovenskom štáte, keď sme hľadali vnútorného nepriateľa u Čechov, a v Čechoch a židoch, aby sme si tým vytvorili a vyriešili aj sociálne problémy so slovenským obyvateľstvom a prebehla tu slovakizácia obyvateľstva, keď povýhaňali schopných úradníkov a manažerov z Českej národnosti, ktorí stávali republiku na nohy po roku 1918, aby ich nahradili Slováci. A keď zobrali Židom majetky, aby ich dali Slovakom a tým zvýšili životnú úroveň istej časti slovenskej populácie, ktorá sa prihlásila k slovenskej národosti. Jano šikovským spôsobom. Presne tak. Tak my tu možno, my tu, my tu sledujeme do istej miery niektoré pa, paralely, ktoré sa nerov, ne, ne, akože nie sú rovnocenné, ale rímujú sa s tým, čo sme tu, čo sme tu zažili. A fic jednoducho ťaží z toho, že pozná históriu a respektíve správanie sa ľudí v istých situáciách. Nezažívame krizovú situáciu. Je tu strach, ktorý začal covidom. Jednoducho spoločnosť je výrazne viac vystrašená, je náchylná uveriť klamstvom a propagande. A ten Robert Fico vyťahuje proste tú propagandu. Bohužiaľ pro Rusku. Vieš len, ja si stále myslím, a možno som v tom naivný, pretože som vyrastol s generáciou ľudí, ktorí boli pri budovaní štátu. A mám v sebe taký inštinkt toho, že keď niečo, že, že, buduješ to svoje, že buduješ to pre seba. Že to je krajina, ktorú konečne slobodne môžeme rozvíjať, inšpirovať sa dobrými príkladmi. A kde sme sa dnes ocitli po vyše 30 rokoch je, že sme sa ocitli v totálnom morálnom, aj systémovom a inštitúciálnom rozvrate. Ako keby sme ani neboli schopní si túto krajinu správovať rozumným spôsobom sami. Ako keby sme sa vracali k tým modelom, tej našej rurálnosti a, a, a naozaj však nič proti krojom, ale k, ako permanentne e, vidieť e, propagáciu tej našej rurálnosti je to a v dobe, kedy je tá, tá hrdozna časť toho historického dedičstva a aj, aj toho rurálneho, však to je úplne v poriadku, je fajn, ale kde je tá druhá časť? A teraz však to Norsko je mimorádne inšpiratívna krajina, skoro dva týždne som tam cestovala, vidíš... A to je dobrý príklad sa pozrieť. Pretože my nevyužívame možnosť inšpirovania sa tými úspešnými príkladmi. Norsko bolo chudobná, rurálna krajina. A rozdelenie kráľovstva na Švedsko a Norsko sa veľmi podobalo rozdeleniu Československa. Kto si to historicky preštuduje do podrobností, ak by o tom zaujímalo, odporúčam, tak nájdeme veľmi veľa paralel. A Slovensko sa podobá tomu Norsku viacej, ako, ako Švédsko. Pre Švédsko bolo tá vyspelejšia. Uh -huh. časť, bol to nositeľ tých kráľovských tradícií. Norsko sa odštiepilo a bolo veľmi chudobnou, rurálnou a do značnej miery zaostalou krajinou. Podobne ako my, pestovateľa oviec, norska vlna, um, polnohospodárstvo, rybolov, to uh -huh. boli nosné veci. Až prišla ropa, prišli iné veci. A tu vidno krajinu, ktorá je schopná z rurálnosti sa preniesť do modernosti a múdro využíva tie veci. A poslednú noc sme spali Bergene, predtým ako sme sa trajektom dopadali nazad do Európy a ten Bergen je živou ukážkou tej norskej schopnosti transformovať sa z rurálnosti a zachovať si tú úctu k tým tradíciám, k tej vlne, k tomu rurálnemu životu, k starej architektúre, Brigen, opravovaný doska za doskou, aby to bolo autentické, aby sa to zachovalo tak, ako to bolo. A staré časti Bergenu, ktoré naozaj majú tú, tú, tú patinu toho, ako to bolo. A prejdeš... Kúsok cez kanál, moderné časti, postavené s obrovským vkusom, um, značne kozmopolitné, kde nikomu nevadí, keď je niekde vyvesená, vyvesená LGBTI vlajka, pretože mm -hmm. o nič nejde, je to len znak tolerancie k inakosti, ktorá tu je. A vidíš tú modernú tvár uh, univerzít, uh, tú dynamiku tej krajiny v tomto, schopnosť investovať získané peniaze ktoré ti prišli od Boha, pretože tam naša ropa a plyna, možno lítium teraz a ja neviem čo všetko, ale nerozflakaš to, nerozkradneš to, ako to robí to Rusko, nevyvezeš to do kanála, jednoducho do jacht a, a, a víl a, a obrovských nakúpených na tom zenitom západe, ktorý Márm. tak nenávidíš. Vlastne je to inšpiratívne. A čo pre mňa je sklamanie, že dneska žijeme v krajine, ktorá ne, ne, nerozkvita. Jednoducho. Všetci to cítime, že nerozkvita. Ceny neklesajú, jednoducho zdravotníctvo nám nerozkvita, ale kolabuje. Čokoľvek, čoho sa dotkneme vo verejnom živote, nám kolabuje alebo je problémom. Prepracovávame sa k tým naj, najchudobnejším a najmenej funkčným krajinám v rámci Európskej únie, ale namiesto toho tu riešime Šimečkovú ženu. Fan, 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 fantomové problémy. Šimečkovú ženu. Andrej Danko riešil, akože že Že či... úplne neuverí ka kauze, ktorá Ale. neexistuje. Andrej Danko hodnotil, či umenie, ktoré, ktoré partnerka Michala Šimečku robí, či je naozaj akože kvalitné. Toto je problém, ktorý rieši Andrej Danko. Inak, prepáč, ja sa vrátim k tomu Norsku. Ja som Ale tým, čo, on je normálny chlap. Ja som normálny chlap, ktorý sa aj zabaví, aj si vypije. Hej, to ako keď povedal Huliak poslankyni za progresívne Slovensko, že, že nebola tancovať na plese a že sa díval na zadok. Hej, to povedal v plene Národnej rády. Tá, to, to, táto ako keby až taká... Tam už slovo rurálnosť je podľa mňa zmierlivým e, označením toho, čoho sme svetkami. Ale keď si hovorí o tej rurálnosti Norska, o tých istých paralelách a že to Norsko proste sa vydalo cestou modernizácie, potom ako objavili ropu. No ja by som bol najradšej, keby sme na Slovensku dnes tú ropu neobjavili, lebo budúcnosť Slovenska bola ešte, ešte v horších, e, mala ešte horšiu ako keby viziu, ako to je dnes. Je, a, a, bavíme sa o tých inštitúciách, aké sú silné. Sú také, si, sú, sú slabé tie inštitúcie. E, politická moc je v rukách kaskadérov ktorým je úplne jedno, ako to dopadne. Ich vízia sú voľu, na, nasledujúce voľby. Tu sa ne, nepozeráme v širších kontextoch a na, na dlhšiu e, perspektívu. Všetky perspektívy, alebo teda táto perspektíva tejto aktuálnej koalície je do konca riadneho volebného obdobia, aby sa pripravili na nasledujúce voľby. Toto nie je služba štátu, toto je proste služba naozaj našim ľuďom. A tu je na jednej strane, ano. keď sa vraciame k tým veciam v oblasti spravodlivosti, justície, e, ve, veciach na policii e, a tajnej služby, k čomu smerujeme. Tak to je, že 100 ľudí si povedzme je v jednej ruke a tu je 5 miliónov ľudí na tej druhej strane a tých 5 miliónov ľudí tu, tu v tom štáte nikoho nezaujíma. Tu ich zaujíma, že čo im dáme, čo im dáme, aby sme ich umlčali. Hej, ten systém toho ficovho, fejkového, silného štátu o tom, že zaplaťme tým ľuďom niečo, dajme im žvanec, nech nám nerobia sociálne nepokoje a nech nás volia a my si tu robme svoje vlastné veci, aby bolo v pohode, tak teraz sa to zmrštilo na to, že ideme zachrániť 100 ľudí, alebo 20 ľudí, alebo 30 ľudí, to je jedno, to, ten počet nie je dôležitý, aby nás už nikdy nikto neodstíhal. Aby už nikdy nikoho nikto nikdy neodstíhal. Hej. Za, politi za politiku, ako sme to robili my, že, sme, že, že, proste sú dôkazy a respektíve svedectvá o tom, aký tu bol prepojený organizovaný zločin s úradom vlády a tak ďalej. Tak toto už musí byť ako keby, že mimo uh, tre trestných sadzieb a musí to byť prebačané alebo, alebo úplne neodstíhateľné, alebo nesmú byť ľudia ochotní to robiť alebo inštitúcie schopné to vyšetrovať a stíhať. To je, a to, toto je na jednej strane, a na tej druhej sú tí ľudia, ktorí čakajú, lebo mnohí už asi nečakajú, a to je možno aj tá, tá že, že sa im tu bude žiť lepšie. Lebo, a to je o tom elektoráte toho Roberta Fica, o čo sme sa bavili. Že myslím si, že, že práve pre, pre elektorát Roberta Fica, ktorý sa radikalizuje s každými voľbami viac a viac, teda tá časť, ktorá tam e, s ním ostáva od toho roku dajme tomu 98 e, alebo 99, keď vznikol Smer e, a, a do, od roku 2002, keď začal byť e, e, súčasťou volieb, až doteraz. A plus prichádza nová, ktorá je prirodzene radikálna a vytvára sa tu akoby, že, že falošný obraz Smeru ako sociálnej strany z, z mieru v štáte, a nepozerá sa na smer ako na stranu, ktorá je stranou voličov absolútneho pravicového extrému, kľudne lavicového. Je to, je to presne je to tak? Hej, že oni zgrupujú uh, medzi svojimi voličmi, a opäť nechcem povedať všetkými, lebo to je, tiež to asi ne, neplatí, ale zgrupujú tam výrazné percento radikálov a extrémistov, ktorí by za normálnych okolností buď nevolili, alebo by volili možno fašistov, neonacistov. Alebo, alebo rôznych polobláznov, ktorí, ktorí hľadajú za, za riadením sveta e, tých Židov, ktorí spísali tie protokoly sionských mudrcov. Vieš len, že Robert Fico nedokázal efektívne vládnuť, ani keď bol normálny. A ešte keď, ani keď, bol, keď bol ani v dobrých časoch. časoch. Jednoducho, <laughs> tá jeho sociálnosť bola v tom, že akurátne vykrádal dôchodkový pilier. A, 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 a obera ľudí o ich budúcnosť, a, a to sa a peniaze, a to sa nemení a tak ďalej. Čiže ako, to je jeden z najväčších mýtov že Robert Fico je sociálny politik. Pretože sociálna politika sa dá robiť vtedy, keď je štát efektívny, keď je štát bohatý, keď je štát fungujúci. A toto on nedokázal robiť nikdy. A návrh na to ako bonus, síce nedokázal efektívne vládnuť ani predtým, ale za to dneska sa stal z neho aspoň pravicový extrémista. Áno. Takže to je bonus, ktorý sme tu získali, ktorý je neuveriteľný a ktorý naozaj nás vnáša ešte do ďalšej izolácie a prenikajú. Klebety o tom, že Európska komisia zvažuje pozastavenie eurofondov, vôbec by som nebol prekvapený. A myslím si, že to mali dávno spustiť ako formálnu vnútornú procedúru a nielen voči Viktorovi Orbánovi, ale aj voči tejto vláde, pretože to naozaj, to, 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 to mnohé z toho, čo si ty povedal, to sú znaky zlyhávajúceho právneho štátu. Jednoducho, to, ako, ja už ani neviem, ako, ako jasnejšie by to malo byť vidno. No ale tak ako vyšlo, bol taký pekný vtip, že keď Robert Fico hovoril, že má problémy s chrbticou a myslím, šutí to je myslím, že to, to nakreslil, potom taký rengen a, a hovorí, že Fico môžem, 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 vás uistiť, že vaše bolesti fantomové. No tak my máme dneska fantomové problémy v tejto spoločnosti, pretože nie len SNSK, a výlev mi tejto skvelej ministerky, ktorá sa odsťahovala, ktorá nútená sa vysťahovať z kice. Tak... Nie, je tam. To si nepostrehol? Ne, Bola tam videná. Ne. Aj na fote mám pocit. A ja mám hlásenia, že naozaj od ľudí, od dobrých ľudí, žijúcich v Kice, lebo tam nebýva len ministerka Šimkovičová a aj kamoška, ktorú inštalovala do, myslím, Bibiany. Bibiany. Tá, tam bývajú aj mnohí iní ľudia slušne, zára, akože slušne pracujúci, podnikajúci a, a, a platiaci dane a, a bojujú, pracujúci na tom, aby jedného dňa minimálne ich komunita sa mala lepšie, keď už, nie, keď už nie celý štát. A oni mi hovoria, že je späť, že ona vlastne ani neodišla, že to bol celé iba také... A však áno, lebo že zo zákona nemôžeš ako člen vlády bývať v zahraničí, zo zákona. Je to, je to protizákonné. Jednoducho, a kto by sa vrátil na Slovensko? Nie? Zase. Keď už si si zvykol na kice, by si sa? No, ale sa k tomu, že vieš, SNS je slávna vyrábaním fantómových problémov. Pretože ano. vyrába problémy, ktoré neexistujú v spoločnosti. A, a, dneska, ale celá vláda, Robert Fico a aj predseda Hlasu Eštok, proste permanentne nám vyrábajú, zahlcujú nás. Zahlcujú nás problémami, ktoré problémy nie sú. Áno. A neriešia problémy, ktoré problémy sú. Lebo to nevedia. Robert Fico nám ponúka, že vyrieším všetky vaše problémy, lenže všetky tie problémy máme preto, pretože máme Roberta Fica. A, a toto je, to, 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 to je taká bezútešná situácia, v ktorej byť mladým človekom, tak naozaj rozmýšľam, že či chcem žiť v krajine, kde, kde sa riešia fantomové problémy, kde kvalita školstva, zdravotníctva, všetkého verejných služieb ako takých upadá, kde ekonomika stagnuje alebo upadá relatívne voči iným a znova cestujúc cez Polsko nazad, ide ti to vybiť oči jednoducho, ako to Polsko bolo schopné obrovského progresu napriek komplikovanej vnútornej politike, ale bolo schopné obrovského progresu oproti Slovensku. Opr oproti ním začíname zaostávať a to je neuveriteľné pre tých, ktorí si pamätáme Polsko 80. rokov. Áno. Čiže mať 30 Chcem žiť krajine, ktorá ide po klzačke do zneužívania inštitúcií, smeruje k jasnej autokracii, diktatúre, ale zároveň ekonomicky neefektívne, nekompetitívne, izoluje nás od zvyšku EÚ, hrozí jednoducho, že keď po takejto trajektórii pôjdeme ďalej, ani pes o nás neštiechne a napokon z tej EÚ vypadneme. Jednoducho to je tá atmosféra, celková atmosféra pozerajúca na tento spôsob vládnutia, všetko to, čo o čom pol hodinu alebo tri štvrte hodinu hovoríme, dáva neuveriteľne deprimujúci, deštruktívny a demotivujúci obrázok. A do toho sa stane šéfom Slovenskej informačnej služby človek, ktorý má vytetovaný na svojom predlachti oca v obleku a ktorý, sa, ktorý na chate, v čífároch, v polovníckej chate rozpráva svojim parťakom pri stole o tom, ako by pichol... Um, Roberta Kaliňaka vidličkou medzi oči. No a keď na to opozícia iná časť verejnosti reaguje so znepokojením, Álo. tak on má riaditeľ spravodajskej služby na svojom Facebooku si napíše veľkými písmenami, že rozumiem, obavám opozície, že som sa stal, že tomu rozumiem, že áno. To je neuveriteľné. To je, je, ako, že to je, to je ako... To, to je v každej normálnej krajine. Už je neuveriteľná nenormálna má takáto nominácia. Áno. V normálnych krajinách je absolútne neuveriteľná a nenormálna nominácia. Tohto typu. Ano. Žiadna normálna krajina, ktorej záleží na svojej vnútornej bezpečnosti a funkčnosti spravodajských služov, tu o tom viackrát hovorili, malé krajiny veľmi potrebujú dobré funkčné spravodajské služby. Potrebujú dobrú diplomáciu a potrebujú dobré spravodajské služby. Navonok rozviedku, aby sme vedeli, plus k diplomácii zistiť, že čo sa deje, vede to analyzovať a dovnútra kontrarozviedku, ktorá vie vychytať všetkých týchto, tieto, tieto ruské bračikovské operácie alebo maďarské vplyvové operácie so skupovaním majetkov a ja neviem čím všetkým a rozdávaním peňazí pokutným spôsobom, Vlastne vedieť sa brániť vnútorne, tak pre malú krajinu je to absolútne dôležité. Dôležitejšie než čokoľvek. Dôležitejšie než miliardové nákupy Roberta Kali do obrany, pretože ty môžeš minúť v obrane celý štátny rozpočet, keď si malá krajina aj takýto negarantuje bezpečnosť, pokiaľ nemáš dobrú diplomáciu, silných spojencov a dokážeš aj za pomoci spravodajských služeb predvídať, čo ťa čaká a kto sú tvoji skutoční nepriatelia. Tak do toho my, nieže. Nieže sa hendím, my si prestrelíme obidve kolena, ani nieže že jedno, obidve. Ale to je slovenská špecialita, lebo my ano. to tak robíme. Streliš si do kolena a začneš nadávať, že sa ti zle chodí. A keďže nadávaš, že sa ti zle chodí, potom zoberieš a si ešte Ale do druhého kolena. To bol kolena. Jaro, Fili Jaro, Filip, keď sa išiel do lesa a, na drevo, nie? A, a, všetky prsty si, si, dal, si odsekol a mal svetý pokoj. To no, tak, To dneska ako, mať v čele služby človeka, ktorý chce pichať svojmu sukmeňovcu vidličku do hlavy. A Asi má to vie, dôvod? Rozumiem, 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 že ste nervózni. Rozumiem, mám, <laughs> um, rozumiem, že ste nervózni. A správne, že ste nervózni. Slovenská informačná služba napriek v, akože mimoriadnej dôležitosti pre ten systém vnútorné aj, za, aj vonkajšie obrany štátu a systému, je, tu, je roky terčom politických a snách politikov zneužívať ju je, vo svoj prospech. Je systematicky a rozvracaná áno. je to tak. Áno, čiže on v podstate, od, to, to, to je pravda, že od 90. rokov, že keď tam aj boli odborníci a teraz existujú taký ten, sú dva názory, prvý, či tam mali ponechať tých bývalých členov Eštebe, ktorí boli v zahraničnej službe, lebo však tí nebojovali proti vnútornému nepriateľovi, alebo či ich mali rozprášiť podobne ako tých, ktorí boli v tej vnútornej službe. To, to sa vlastne ako kebyže dokonalo počas prvej zúrindovej vlády, alebo do akej miery mala byť, či tá, či tá služba mala byť postavená na zelené lúke od začiatku s úplne novými ľuďmi, alebo či by tá služba nemala byť zrušená a postavená na novo úplne s novými ľuďmi. Veď ty si to hovoríš, že to proste je rozdiel medzi policajtom a správodajským dôstojníkom je, že možno obaja absolvovali, ako keby dvaja lekári absolvovali medicínu, ale každý z nich sa vybral iným, iným, iným smerom. Jeden je ortopéd a druhý je mozgový chirurg a neurochirurg. Ja. A obaja sú doktory, ale každý robí Hej. inú robotu. ale kto operuje kolena, nenecháš mu vyberať nádor na hypofíze. No, môžeš, keď si blázon. No. Ke, keď, si ale že úplný blázon, tak to môžeš robiť. A my, sa, my sme práve v tejto situácii, že kopec bývalých policajtov ušlo pred, pred spravodlivosťou, pred výhadzou, pred barsčím, ušli do tajnej služby a tam z politickej vďaky za, za, to, že mohli politicky prežiť, slúžia rôznym režimom alebo slúžia napriek režim, režimami, lebo si tu proste uvedomili, že toto je ich systém prežitia vo verejnej službe, ktorá je v tomto prípade civilnou spravodajskou službou a jednoducho berú to ako trafiku, aby, dos, aby sa dostali do nejakého vysluhového veku, dostali odstupné, vysloviť dôchodok a žili ako ctihodní občania s veľmi slušnou rentou až do konca života. A málo kto sa tu zamýšľa, a politici úplne najmenej na tým, že ako skvalitniť spravodajskú službu, civilnú alebo aj vojenskú, hmm. tak aby mohla plniť svoje zákonné uh, úlohy. To, to, je, to je veľmi dôležité. Uh, a preto tak citlivo vnímame verejnosť ktorá nad tým sa snaží aj rozmýšľať, novinácie do týchto, do týchto služieb. No, ale ja mám teóriu, že prečo sa stal uh, Pavol Gašpar mm -hmm. šéfom Sisky. No, lebo, ja, bude to trošku akože širšie, ale ja sa dostanem veľmi rýchlo k, k pointe. Uh, niekedy v období rokov 2013-2014 sa Robert Fico začal viacej uh, spájať uh, s Bederovcami, s tou nitrianskou skupinou a jeden z, alebo jeden, niekoľko zdrojov zo Smeru mi hovorilo, že ten dôvod bol, že sa obával vplyvu Roberta Kaleniaka na bezpečnostné zložky špeciálne na, na policajný zbor a na naka lebo on, bol vtedy minister vnútra a Fico mu jednoducho neveril, tak ako mu veril predtým, tak jednoducho hľadal spôsob, ako hmm. vybalancovať ten stav. A tak sa začal ako keby, že fokusovať viacej na Bederovcov a Bederovci, hlavne vďaka Ficovi, nie vďaka Kaliňakovi, získavali vplyv v policii, v NAKA a tak ďalej, dochádzalo tam tej infiltrácii proste Bederovského vplyvu do, do policajných zložiek. No a dnes po tých voľbách predčasných v roku 2023 sa stal ministrom vnútra Matušutaj Eštok a tam mám naozaj pre mňa z dôveryhodných zdrojov, že sa stal preto, lebo, lebo Pelegrini neveril ani Denise Sakovej do, do takej miery a neveril ani mnohým ďalším, že by mohli uh, ochrániť vnútro od Roberta Fica a od Bederovcov, tak tam inštaloval Matúša Šutá Eštoka, ktorému dôveroval, ale nepredpokladal, že Matúš šutaj Eštok si skočí do naručia s Robertom Kaliňakom v podstate na prvej schôdzi vlády a že vytvoria nekonečne silný tandem, ktorý sa ukázal silný aj po atentáte na Fica. No a tým, že Robert Fico, tým, že Šutaj Eštok, alebo inak, tým, že Robert Kaliňák cez Matúša Šutaj Eštoka by mohol mať svoj vplyv v policii, tým, že Robert Kaliňák má svoj vplyv ako minister obrany na vojenské obranné spravodajstvo, tak Bederovci, to je taký ten súhrný názov, ja tým nenazývam rodinu Bederovcov z Nitry, to je ten súhrný názov pre, pre tých, ľudí, ktorí ako keby mali vplyv v policii v časoch Ficovej vlády, si povedali, že no ty vole, ale že všetko má Kaliňák, ktorý nedôveryhodný, my nemáme nič, tak prišiel napad dať tam dať tá reprezentanta tohto krídla. ktorý nebol možno súčasťou toho systému v tých vládach, ale nič to nemení na tom, že je z toho prostredia tých nitrianských uh, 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 silových zložiek, alebo silových vplyvo, uh, uh, vplyv, silovovplyvných ľudí. A ten Pavel Gašpar je tam podľa mňa ako, ako dosadený človek tohto, tohto zaujímavého spektra. To je zajímavá teória a, a... Dáva to zmysel svojím spôsobom, ako vravíš. A keď sa vrátim k tej charakteristike, vieš, my sme nikdy tento systém dobre nepostavili. Áno. Jednoducho za tých 30 rokov sa nám nepodarilo dobre vybudovať dôveryhodné spolalivé a funkčné spravodajské služby. A tam je naozaj je veľmi zlé to, že je jeden zákon o služobnom pomere, podľa ktorého funguje aj polícia, aj spravodajské služby a aj MBU. Na no, to sme zabudli. Áno. A toto umožňuje kariérne prelievanie sa, ano. len kvôli tomu, že rôznym intrigám vylejú je tiaľ, aby si si ty zachoval výsluhu rokov, tak sa prelievaš do týchto inštitúcií rôznym spôsobom. Môžeš ísť do MBU, môžeš ísť do, do alebo a furt ti tá výsluha pokračuje, lebo ideš podľa jedného zákona o služobnom pomere. Toto je veľmi škodlivé, ano. jednoducho to je veľmi škodlivé. Samozrejme, bolo by zložité debatovať o tom, že či máme mať kontrarozviedku a rozviedku zliatu do jedného, či potrebujeme dvoje strategické služby, ako je vojenské spravodajstvo, plňacie strategické spravodajstvo, aj civilné a tak ďalej. Ale toto to nechajme na bok. Mm -hmm. jednucho, nepodarilo sa nám postaviť dobrý systém a hlavne nepodarilo sa nám postaviť tak, že spravodajčina je normálna profesionálna činnosť, ktorej ty sa začneš venovať, keď ťa rekrutujú po vysoké, počas vysokej školy. Asi spravodajca, dokáľ nejdeš do dôchodku, alebo, te, alebo neumreš. Jednucho. Že to nie je zbieranie špíny. Áno. To, a, to, a to je normálne. a, a keď a riaditeľom sa stáva niekto, kto má normálne strategické vzdelanie a strategický cít. Môže mať politickú afiliáciu, nemusí mať politickú afiliáciu, ale v prvom rade je to človek, ktorý má nejaké strategické vzdelanie. A je dôveryhodný pre tých partnerov Prešia, tak. svojim strategickým vzdelaním Prešia. a svojim citom. A pod ním sa jednoducho nevymieňajú. Lenže u nás po každých voľbách, a to bolo aj za Matoviče, aj za iných, povymieňajú, porobia to po úroveň, po, povyhadzujú po úroveň riaditeľov a odborov a ja neviem čo. A to, to nemôže, jednoducho to nemôže fungovať. Ano. Z mnohých dôvodov poprepletaných toto nemôže fungovať. U nás, a to, čo som povedal predtým, jeden z najhorších, najhoršie prekračenia tabu v demokracii je zneužitie tých inštitúcií, ktorými dobrovoľne sa vzdávame ist, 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 istých občianských práv a, a tak ďalej. A tu videli sme to za Lexovej služby, kde s obrovskou dávkou arogancie sa starali o ochránenie biznisových záujmov a o stránenie politických záujmov až to bol jeden z hlavných dôvodov, prečo nás izolovali a prečo sme sa stali čiernou dierou. To bola Mečerová bol, SBS. To bol, to a, to, a to bol dôvod, aj keď to nebolo úplne takto priamo verejne pomenované, ale keď Olbrajtová povedala, že Slovensko sa stalo čiernou dierou, tak toto bol, ten dôvod, toto bol ten, ten dôvod. A tento dôvod sa dnes uh, vracia ako bumerang ešte v horšej intenzite, lebo sú nové metódy sú nové technologické cesty, ako viacej kontrolovať občanov, ako, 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 ako pomáhať udržiavaniu tejto politickej moci takýmito neférojmi, nedemokratickými a tabu prostriedkami, ktoré sú v spoločnosti. Dnes to vidíme. A navrh na to, čo zvyšuje neefektívnosť štátu, je, že štát má viacero hierarchických zložiek, ktoré sa starajú o, o, o fungovanie štátu diplomácia je hierarchická zložka sama o sebe. Spravodajské služby sú hierarchická zložka. Hierarchická myslím postavená na pyramide hodnosti a istom služobnom postupe a nejakom služobnom vývoji. Diplomácia, spravodajské služby, policia, a ozbrojené sily a plus aj finančná správa. To sú nepodstatné. Tieto štyri sú kľúčové. A v každej normálnej demokratickej krajine je vždy taká úroveň konštruktívneho napätia. Lebo každá z nich má vlastnú kultúru každá sa riadi vlastnými pravidlami, každá sa nejakým spôsobom niekde dotýka a prekrýva, čo vyvoláva také napätie, lenže dobrá krajina musí mať postavený systém tak, aby to napätie bolo konštruktívne, aby posúvalo efektívnosť a synergiu týchto služieb. A je to, nie je to úplne jednoduché. Ani v dlho fungujúcich krajinách ako Británia, Holandsko, každá v nejakej fáze má takéto veci. Lenže u nás, u nás, u nás je to Jeden, jeden kolektívny bordel ano. do tohoto, ktorý je jeden z menej viditeľných, ale je to, je to jeden z veľkých dôvodov, prečo táto krajina je neúspešná, prečo táto krajina je stagnujúca, prečo táto krajina sa neuberá Ale Jednoducho nás to zahrabáva, dobáhná a dneska, bohužiaľ, a z istou dávkou aj smutku na to pozerám. Pozerám ano. na to z istou dávkou smutku, pretože tu nejde od človeka na čele služieb, ktorý chce pichať svojmu stranickému parťákovi a svojmu stranickému spolupachateľovi vidličku do hlavy. Ale jeho otec je predseda výboru, ktorý sa bratá s bratčikovom, ktorý aktívne šíri ruskú nepriateľskú propagandu, pretože Rusko je nepriateľský štát, ktorý na nás útočí dezinformačnými operáciami, hybridnými operáciami rozkladá našu spoločnosť. Jednoducho vieme to, vedeli to spravodajské služby. Brat za brata je pobočka ruských spravodajských služieb na Slovensku. A bola to aj spravodajská informácia, aj, aj, aj znalosť, aj všeobecná, nie len, len takáto. Nehovorím nič, čo by bolo zvláštnou utajovanou skutočnosťou. Bolo to viackrát verejne prezentované. A dneska šefa šéfa spravodajských služieb, ktorý je ruským trolom navrh na to, že chce uplatňovať násilie vo vzťahoch, a ktorý šíri ruskú propagandu, ktorý je vlastne súčasť mechanizmu, ktorý je nepriateľský voči nám. Tak potom, akú máme mať garanciu my dovnútra a navonok voči našim partnerom, ako naši partnery sa môžu pozerať na službu vnútri NATO, vnútri Európskej únie ktorej šéfuje človek s násilnými sklonmi, človek z prostredia úzko previazaného s kriminálnym stíhaním a problémami so zákonom ako takým, človek, ktorý každým svojim verejným vyjadrením, čo je dosť nezvyčajné na šéfa spravodajských služieb, zavdáva dôvody na nedôveru. Ako nás toto môže stávať do akého svetla, to, to naozaj nechápem. Robí, robí nás to potenciálne neuveriteľne ľahkou obeťou v tej medzinárodnej konkurencii. Rusko sa netají tým, že chce prekopať poriadok. Slovensko vidí ako nepriateľ, ako súčasť nepriateľské aliancie. Vidíme tu nacionalistické, iridentistické, revizionistické ambície nášho suseda Viktora Orbána. Jednoducho a proti tomuto. A, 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 kde máme aké garancie? Máme roz, rozbitú diplomáciu, absolútne nedôveryhodnú kde naozaj sme izolovaní, nikto sem nechodí, my nikam nechodíme, nik, suverénna naša politika je taká, že suverénne od nás nič nezávisí, v tomto sme naozaj nezávislí. A návrh na to ešte si uh, strelíme do obidvoch hnú, lebo si rozvrátime spravodajské služby, totálne ich znedôverí od a znefunkčníme. My sme štát, ktorý sa proste vydáva sám na, v, ako by som to povedal, s, ako ľahká obeď, ako, ako, ako niečo, čo je uchopiteľné, takmer bez námahy. A toto musím povedať, že ťažko znášam. Toto ťažko znášam, pretože som patril medzi tých, ktorí 30 rokov sa snažili, aby Slovensko malo absolútne iné postavenie, aby sme mali silné postavenie, aby si nemohol len tak dovoliť na nás niekto, vzťahovať pazúry a, a, a spochybňovať našu teritoriálnu integritu, suverenitu, ja neviem čo. A dneska toto vidím totálne rozvrátené a bohužiaľ krátkodobo ani strednodobo nevnímam nejakú silnú šancu na to, ako to otočiť, ako to zvrátiť. A bojím sa, že škody, ktoré týmto budú napáchané, bude mimoriadne, mimoriadne ťažké nejakým spôsobom rektifikovať, nejakým spôsobom sa s nimi. To, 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 bude sízifovská robota. Ak vôbec sa niekedy k tomu dostaneme. A a budem, ak, to budeme mať ak, to robiť. Ak, ak, ak to budeme mať, bude mať, vôbec robiť pre koho a kto. No, presne tak. Priatelia, ja nás dnes naplnil. O, mám pre vás ale dobré správy, my sme si povedali, že... Pri budem... tomto návale Áno, zlých správ som si povedal, sú, že... tu sú tu nejaké dobré, správy, no, nahodí. nahodí. Že my vám tieto zlé správy budeme chodiť hovoriť osobne, <laughs> čiže aby to, aby to nebolo z našej strany len tak cynické, že si budeme v, vo, vo vyhrievanom štúdiu anonymne do mikrofónov rozprávať, proste čo nám prichádza na um, tak my ideme za vami. Uh, Aktuálne tí chystajú svoju jesennú túru, už teraz v sobotu 14. Začíname o 13. Na Cinematiku tam bude moderovať diskusiu s bývalou šéfkou Slovenskej národnej galérie Aleksandrou Kusou, s profesorkou Ilonou Nemet, ktorá je odborníčka na vytvarné umenie a, a, bude tam Nikita Slovak ako dramaturg a budeme sa baviť na tému Pozor, pada kultúra. S rastom budeme niekedy 25. alebo 27. už si presne nepamätám ten termín v Žiline. 25. sme Žiline a 24. máme byť Trnave. No, takže nám sa to ako keby že hromadí. Všetko nájdete na sociálnych sieťach, kde si môžete kúpiť listky. My budeme veľmi radi, keď prídete. Tých akcií bude pribúdať. Naozaj chceme celé Slovensko obsiahnuť. Chystáme sa na východ, chystáme sa na stred Slovenska. Samozrejme, nevynecháme západ a, a, sever. My sme veľmi radi, že nás... 4 svetové strany, pretože sa chystáme aj do Ostravy, do Brna a do Prahy. Presne tak. Čiže my sme naozaj na všetky svetové strany a dokonca, do, dokonca aj na strany, ktoré sú demokratické, nie len na tie strany, ktoré, ktoré ktoré smrdia tým neofašizmom a, a, tými nepeknými e, praktikami, ktoré sme si mysleli, e, alebo teda tí otcovia zakladatelia tých de demokracií alebo stavitelia tých demokracií po druhej svetovej vojne verili, že už sa k tomu nikdy, nikdy nebudeme vrácať. Ale nikdy nehovor, nikdy, bohužiaľ, to platí aj pri týchto negatívnych trendoch. Ježiš, ešte mi ešte bydličku pichnúť do... <súdňujem> do <úplne. súdňujem> Ochránim ťa vlastným telom. <súdňujem> Takže ďakujem pekne, ľučí sa s vami Peter Bardy. A pekný deň prajem všetkým poslucháčom.